čo sa ti jedná? Hej! Aha, tak o to sa ti jedná. Čú! O čo sa ti jedná? No povedz mi, bracho. Aha, tak o to sa ti jedná. Jožo nervózny, píše mu žena, že kde bol včera a kde je teraz. Hovorí mi bratu, no čo teraz, ale o čo sa ti jedná? O čo sa ti jedná? Hej, aha, tak o to sa ti jedná. Stojím v rade, baba ma seka, že prečo tak dlho hľadám tie miesta. Vravím jej, slečna, kľud, nerob mi drámu, a tak o to sa ti jedná. O čo sa ti jedná? Aha, tak o to sa ti jedná. Seka, že prečo tak dlho hľadám tie miesta. Vravím jej, slečna, kľud, nerob mi drámu,